Vzhľadom na to, že súper v štvrtom kole Dolný Kubín je farmou Ružomberka, nemôžu podľa regule súťaže hrať v jeden deň. Preto bol majstrovský zápas presunutý z tradičného sobotnejšieho termínu na nedeľu. Funkcionári FK Spišská Nová Ves zariskovali, keď začiatok stretnutia stanovili na dopoludne 10:30. Nakoniec sa to ukázalo ako dobrý ťah, lebo 814 divákov bola opäť výborná vizitka fanúšikov zo Spiša. Za úvahu stojí fakt, že podobne ako pred dvoma týždňami, tak aj teraz Ružomberok a jeho farmársky tím hrali v rovnaký deň. Spíšiaci sa do súpera pustili od prvých minút. V 8. minúte Borošová strela opečiatkovala Brvno. V 19. minúte Boroš nedočiahol na šikovnú prihrávku Kiščáka. Po gole volala aj akcia v 28. minúte, na konci ktorej bol Sirko. Postupne sa osmeľovali aj hostia, ale v 38. minúte sa zľakol šance streliť životný gól v druhej lige mladúčky Lipta, keď zahodil nemožné. V závere prvého polčasu všetku pozornosť upriamili domáci hráči na zvládnutie posledných sekúnd prvej časti hry, lebo vo všetkých doterajších zápasoch ich zradil nešťastný gól do šatne. V prvom polčase 800 divákov gól nevidelo. Vstup do druhej časti hry bol v podaní Novovešťanov ako z veľkej futbalovej knihy. V 49. minúte výborne hrajúci Baldovský poslal centrovanú loptu na Boroša a ten prekonal brankára hostí. O 4 minúty opäť domáci futbalový stánok zaburácal. Boroš ešte na loptu nedosiahol, ale Zekucia sa pohotovo zorientoval pred golmanom hostí a zvýšil na 2-0. V 55. minúte opäť vybojoval loptu Baldovský, posunul ju Borošovi a ten umiestnenou strelou nedal brankárovi Dolnému Kubi na šancu 3-0. Za 6 minút strelili Spišiaci 3 góly a zdalo sa, že je definitívne rozhodnuté. Po troch góloch hlavne zo strany domácich tempo hry upadlo. To dokonale využil v 67. minúte Otruba po rýchlej útočnej akcii, znížil na rozdiel 2 gólov. Hostia vycítili šancu zdramatizovať priebeh stretnutia, ale všetky situácie a niekedy aj s dávkou šťastia domáca obrana na čele s pozorným Stančákom vyriešila. V závere sa už nič vážnejšie neudialo a tak po prvý raz v druhej lige sa mohol nováčik zo Spišskej Novej Vsi radovať z víťazstva. Najlepšou odmenou pre dobre hrajúcich zverencov trénera Branislava Ondáša bol veľký potlesk na otvorenej scéne po záverečnom hvizde hlavného rozhodcu. Spišiaci opäť zanechali veľmi dobrý dojem. Ich hru zdobila bojovnosť, nasadenie a hlavne túžba po víťazstve. Vstup do druhého polčasu mali vynikajúci a prvé víťazstvo bude obrovským stimulom do ďalších bojov. V najbližšom piatom kole cestujú do Tepličky nad Váhom. V 1. septembrový deň hrajú pohárový zápas v Čani a v sobotu 5. septembra hostia doma Krásnu. V tabuľke druhej ligy Východ sú Novovešťania z 12 tímov na 8. mieste. Ten výsledok mohol byť aj vyšší, si myslím, pretože mali sme tam ešte zo pár šancí veľmi dobrých. No konečne 3 body ostali doma po prvom polčase, kedy sme našťastie nedostali gól do polčasu. My si povedali šatni, že ideme na nich vybehnúť druhého polčasu a chvála Bohu, vyšlo to. Padli 3 góly, škoda ešte, myslím si, že mohli sme viac podržať tú loptu, kľudniť trošku k záveru, ale dobre, hlavne, že to dobre dopadlo. Áno, je to povzbudenie, ale my musíme ísť od zápasu k zápasu stále skromne a ja verím, že nejaké body budeme zbierať ďalej.